Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v Tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. A teraz zaznie ten Boží hlas, hoci ho nebudeme počuť: Ty si môj milovaný syn. Pri Ježiškovi, pri jeho krste, pri každom krste zaznieva tento hlas: Ty si môj milovaný syn, moja milovaná dcéra. Krstom, liatím vody na hlavu v mene Otca i Syna i Ducha Svätého sa stávame Božími deťmi. A otvára sa nám nebeská brána, ešte k tomu pridáme život viery a naše skutky voči Bohu i voči ľuďom, skutky lásky, život podľa desatera Božích prikázaní. Môžeme skrze krst a tieto naše skutky, v prvom rade samozrejme Kristovu záslužnú obetu na kríži, dosiahnuť to nebeské šťastie, ktoré nám Ježiš ponúka. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstného rodiča i za všetkých pokrstených. Všetci budeme volať: Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých vstania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udel mu milosť znovu zrodenia a začleň ho do svojej svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka a svedka Tvojho evanjelia. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj nás všetkých obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme ťa, vyslíš nás. Teraz sa obratíme k svätým o pomoc, budeme volať: Oroduj alebo orodujte za nás. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, orodujte za nás. Svätý Richard, oroduj za nás. Svätí anjeli strážcovia, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci Páne Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet ho bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umúčenia a zmrtvých vstania Tvojho Syna vysloboď ho teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestajne ochraňuj na ceste života skrze Krista nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa. Na znak toho ťa pomažeme olejom spásy v Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Všetci budeme volať: Velebíme ťa, Bože. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom prameni dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Velebíme ťa, Bože.
Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme tvojho služobníka Richarda. Veď si ho vo viere cirkvi povolal k prameňu znovu zrodenia, aby mal život večný skrze Krista, nášho Pána. Milí rodičia a krstní rodič, priniesli ste vaše dieťa na krst. Dobrý Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať vaše dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chránte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človekovi. Hriech, porušenie desatora Božích prikázaní v prvom rade. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomente si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru v Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje deťom krst. Všetci, každý za seba budeme odpovedať zriekam a potom verím. Zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby bol Richard pokrstený v tejto viere? Nedá sa možno zvolať. To bolo najlepšie. Richard, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor národ Svätá Cirkev a objíň dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si bol časťou tela Krista, kňaza, proroka a kráľa a mal život večný. Richard, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškvrnené do života večného. Amen. Príjmite svetlo Kristovo. Milí rodičia, krstný otec, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Svetlo tejto sviece sa skúkne. Môžno sa niekde zapadnúši, ale
rozhodujúce. Najdôležitejšie je to, čo sa odohráva v srdci, v duši nášho dieťaťa. Že sa Ríško stal Božím dieťaťom, že bola tlačená do duše nezmazateľná pečať Božej lásky. Že sa stal milovaným Božím synom skrze smrť a zmrtvých stanie nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme sviatosť oltárnu, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Pána Boha svojim Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme v jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Opakujte po mne. Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu. Jemu na spásu. Nám na radosť. Nám na radosť. A svetu na osob. A svetu na osob. Nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestajne vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomných veriacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedrí svoj pokoj v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech vás žehná Všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Boh.